vy vyrábate, Robert, niečo... Môžem ťa zastaviť, lebo ja som sa pýtal na rekreáciu. Ja odkedy ty povieš, môžem ťa zastaviť, hneď si ťa predstavím v uniforme s tou placačkou. To by nebolo takéto lacné. Aj techničák, ale... To by nebolo takéto lacné. Však vy ste vlastne kolegovia, nie? Áno.